Ahoj! V tomto videu to budú správania, ktorými nám naši štvornohí parťáci prejavujú lásku. A na konci tohto videa bude tip, ako im lásku opätovať. Každý, čo má psa, ho miluje. A naopak, naše psy nás milujú celými srdcami. Ale ako nám lásku prejavujú, keď nie slovami? Prvý prejav lásky je, že nám úprene hľadia do očí. Ak sa ti psík dlho pozerá do očí, snaží sa ťa nimi akoby objať. Pes si totiž s človekom dokáže vytvoriť veľmi silné puto, a to vďaka hormónu zvanému oxytocín. Oxytocín je hormón, ktorý vyvoláva pocit intenzívneho puta aj u ľudí. A práve úpreným hľadením do tvojich očí ti chce psík tento pocit naznačiť. Štúdie preukázali, že hladina oxytocínu pri vrelom pohľade na nás psovi dokonca stúpa. Ďalším prejavom náklonnosti môže byť aj to, že keď si zívneme, zívne si aj on. Zívanie je nákazlivé, ale vedel si o tom, že k tomuto impulzu nedochádza iba u ľudí? Štúdie dokazujú, že ak človek reaguje na zívanie niekoho iného tak, že si tiež zívne, je to preto, že voči nemu pociťuje sympatie, empatiu alebo lojalitu. Psi za celé stáročie dokázali odpozorovať a osloviť si niektoré naše vlastnosti a zvyky. Ak si teda tvoj psík zívne práve vtedy, keď ty, prejavuje ti tak svoju náklonnosť. Ďalší prejav lásky je aj to, že stále chodia za nami. Toto pozná asi každý, čo má psa, že psi za nami chodia skoro stále. A to aj na záchod. No samozrejme, sme predsa jedna svorka. Pes nám týmto dokazuje jeho priateľstvo a radosť. Ako správneho parťáka ho totiž budete mať vždy po boku. Tvoj štvornohý parťák s tebou bude rád absolvovať najrôznejšie aktivity, je to pre neho dôležité byť vždy blízko svojmu pánovi. Preložiť sa to dá ako aj naznačovanie som tu pre teba alebo som stále s tebou. Ďalším prejavom lásky a radosti z tvojej prítomnosti je vrtenie chvostom. Každý, čo niekedy vôbec videl psa, vie, že psi prejavujú radosť vrtením chvostu. Avšak je to asi najčastejší prejav radosti u psov. Značí spokojnosť, nadšenie a radosť. Široké mávanie chvostom zo strany na stranu je znakom kamarátstva, hravosti a priateľstva. Psí chvost nám môže byť veľmi užitočným ukazateľ toho, ako sa naši chlpáči skutočne cítia. Ďalším znamením, že ťa tvoj pes má rád, je aj to, že s tebou chce spať. Pomáha to psovi udržať teplotu a pocit bezpečia. Je to takisto spôsob, akým ti tvoj pes ukazuje, že ťa stráži a ochraňuje. Chce byť v tvojej blízkosti a to je prirodzený spôsob, ako prejavuje, že sa cíti pohodlne a vníma ťa ako svoju rodinu. Je to dobrým znamením, ak tvoj pes rád leží v tvojej prítomnosti a dokáže dobre spať. Tým aj ukazuje, že ti dôveruje a táto dôvera je dôkazom jeho hlbokej lásky k tebe. A preto je pre psov prirodzené spať s tebou. A kľudne to svojmu psíkovi dovol, ak ho ešte nemáš v posteli. Predposledný prejav lásky a náklonnosti, ktorý bude v tomto videu, je oblizovanie. Lízanie je pre psy prirodzené. Jedným z dôvodov, prečo nás pes olizuje, je prejavenie svojej náklonnosti. Preto ich veľa ľudí prirovnáva k boskom. Naučili sa to vďaka starostlivosti a náklonnosti, ktorú im ich matky venovali ako šteniatkám. Ďalší a zároveň posledný prejav toho, že nás naše psy majú radi, je to, že nám ukazujú brúško. Brucho je pre nich najslabšou a zároveň najzraniteľnejšou časťou. Takže ak nám ho ukáže, tak to znamená, že nám fakt dôveruje, že mu nič nespravíme. Už sme na konci tohto videa a teraz bude ten slúbený tip, ako mu lásku opätovať. Urob mu masáž uší. V ušiach majú psi veľa nervov, ktoré vedú do celého tela, takže masáž uší im bude veľmi príjemná. Ale vždy si dávaj pozor, aby to bolo jemné a aby si psíkovi náhodou neublížil. Ak sa ti video páčilo, budem rada za like alebo odber a do komentára môžeš napísať, že či ťa má tvoj pes rád. A vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Ahoj!